Ježiš ma po minuloročnom turné naplnil o mnoho viac, ako som čakala a obrátil ma na úplne inú cestu viery. Po Godzone Tour a mnohých hlbokých rozhovoroch som išla na After Tour stretko do Žiliny, kde prebiehali aj modlitby príhovoru. Keď sa za mňa modlitevníci začali modliť, cítila som obrovské naplnenie Duchom Svätým a očistenie z celej mojej minulosti. Vstúpila som do spoločenstva a môj život sa začal meniť ako nikdy predtým. Duch Svätý ma naozaj vtiahol do svojej prítomnosti. Vyčistil mi myseľ, vnútro aj život. Dal mi nový čistý plášť. Nie, môj život nie je dokonalý, je to cesta a občas aj boj, ale mám pri sebe niekoho, kto ma nekonečne miluje a aj napriek mojim chybám ma neopúšťa. Naopak, bojuje so mnou a dvíha ma, keď padám.